fakt jediný, ktorý môžem teraz potvrdiť, že minimálna mzda pôjde hore. Ja by som chcel, aby išla výrazne hore, ale by som bol veľmi asi teraz netaktický, keby som hovoril o nejakých sumách, potom vás s tými sumami budete konfrontovať, ale záujme spoločný zvyšovať minimálnu mzdu. Vám, že to myslím, možno trocha nekorektné, keď takto pred rokovaním možno debatuje na stranickej pôde na tému výšky minimálnej mzdy, keďže aj vo poslednej tripartite sociálni partneri nechceli vôbec konkretizovať tieto sumy a boli takí, že ideme rokovať, nechceme sa o tom baviť, že či možno to nie je taký možno zvláštny signál partnerom pred rokovaním, ak ste v centrále strany, ktorá vlastne má ministra práce a tak to bude rozhodovať o výške minimálnej mzdy v konečnom posledku, ak sa nerozhodnete. Nepovažujem to absolútne za nekorektné, pretože zákon o minimálnej mzde jednoznačne stanovuje pravidla, čiže toto nie je nič nové. Ak sa nedohodneme, to sa vedelo už pred začiatkom rokovaní, že ak sa nedohodneme, tak vlastne výšku minimálnej mzdy na návrh ministra práce stanoví vláda, ale práve toto chceme zmeniť. O tom diskutujeme so zamestnávateľmi a to nepovažujem za nič nekorektné. Ja si myslím, že práve naopak, tá diskusia je prospešná. A ja som sa teraz, mimo toho, že sme dali návrh na minimálnu mzdu 635 eur, žiadne iné číslo som nepovedal a práve naopak, som v očakávaní a v napätí, že s čím prídu zamestnávateľia na dnešné rokovanie. Ja som sa k žiadnemu číslu nevyjadril. Povedal som, že by som bol rád, keby to bolo razantné zvýšenie z 520, keby sme sa blížili k tej 600 eurovej hranici. Povedal som, že máme niekoľko variantov, ako zvýšiť minimálnu mzdu, aj cez možno nejaké iné položky, ako len cez absolútne číslo, ale priorita nad prioritu, alebo nad priority je to, čo povedal pán prezident, dohodnúť sa na vzorci, ktorý by určoval rast minimálnej mzdy a potom by to politikum, ktoré je často vyčítané pri tvorbe minimálnej mzdy, úplne z tohto odpadlo a ja by som bol úplne, ale že úplne spokojný. Platí pravidlo. Zvyšovanie minimálnej mzdy na Slovensku nikdy nemalo negatívny vplyv, pokiaľ ide o vývoj zamestnanosti alebo nezamestnanosti. A zopakujem túto vetu ešte raz. Ak to tak bolo, tak mi to ukážte. Nikdy zvyšovanie minimálnej mzdy, ako tvrdia pravicoví ekonomovia, analytici a politici, nemalo negatívny vplyv na zamestnanosť alebo na mieru nezamestnanosti. Politika je nátlaková vec. To je jednoducho, ako sme sa bavili o ústavnom súde, vy si to pamätáte, že keď som bol na tom slávnom vypočúvaní na ústavný súd, tak som povedal, že rozhodnutie o sudcoch ústavného súdu je politické rozhodnutie. Aj rozhodnutie o minimálnej mzde je teraz momentálne politické rozhodnutie. Je preto legitímne, legálne a správne. Ak tí, ktorí majú záujem zvyšovať minimálnu mzdu, tlačili na tých, ktorí môžu zvyšiť minimálnu mzdu. Najvyššia životná úroveň je tam, kde je najvyššie daňové a odvodové zaťaženie. Je mi to veľmi ľúto. To ale neznamená, že ja volám po zvyšovaní daní, to som nepovedal. Len je to váš veľký omyl, ak si myslíte, že ideme znižovať odvody, znižovať dane a všetko bude fungovať. Ten štát takisto potrebuje nejaké príjmy, aby mohol niektoré veci budovať. Ja nie som zástancom nejakého radikálneho znižovania odvodov alebo daní. My sme predsa niečo urobili. Znižovali sme DPH-čku, aj sa postupne znižuje daň z príjmu právnických osôb, išlo to 1% dole, ale toto nie je cesta k zvyšovaniu platov. Cesta k zvyšovaniu platov je v tom, že si reálne povieme na Slovensku, že naši zamestnávateľia majú na vyššie platy pre zamestnancov aj bez tohto bonusu, na ktorý sa teraz pýtate, pretože ten pomer nákladov, prosím, urobte to. Dajte smečku titulok, že pomer nákladov na mzdy na Slovensku je jeden z najnižších v Európe. Urobte to. Urobte mi tú radosť, rád, že budem to smečko môcť čítať a poviem si, že dobre napísané.